otec. No a postupne už sa to nabalovalo, začal sa chodiť do zrejme posilovne a už mi je to chytil. Väčšinou asi každý chalan sa dostane súhral do miesto k posilovaniu, alebo aspoň do kamaráti chodia do posilovne, ale je málo takých, ktorí toho potom zostanú, ale už to len na tom, že koho to baví, alebo doma je keď cieľ. Mňa to skrátka chytilo, tak preto som sa rozhodol, že skúsime nejaké súťaže a som do toho dostal. Kedy si sa rozhodol a nejaký hlavný moment toho rozhodnutia? Na súťaže? Prečo kulturistika? Alebo len teda, že to, že ťa... No, bolo to aj so všetkými, že som si cvičil iba tak sám pre seba, dlhú dobu, neviem, 5-6 rokov. Až potom, keď som sa cez známeho dostal od trenéra, on mi povedal, že by to možno bolo na súťaž, tak som si povedal, prečo to neskúsiť. Na prvej súťaži som skončil, myslím, že 4. na mestrovstvách Slovenska, no a potom už to išlo rok po roku. No a tu, čo vidíme, tak to sú fotky, myslím, že 2 roky dozadu, za premiéru. Potom tam ešte budú nasledovať nejaké zo súťaží, nebo ešte. Ešte nie. Sú tam nejaké potom zo súťaží aj z posilovní. Tam, čo vidíte tú farbu, tak to je súťažná farba. Je to taký krém tmavý, lesklý a je to len na sa výrazne svaly, aby to zakrylo nejaké nedostatky alebo nerovnosti na koži, aby mal každý tú farbu rovnakú, aby sa to dobre porovnalo. A čo vidíme na tom obrázku krém farby? Alebo odkedy cvičíš, tak? Cvičím asi od 16 rokov, ale to bolo také amatérske. Samozrejme na to, aby sa to strávil, ktoré sa rozpočtovalo, aby sa to strávilo. A pred súťažou tam potom sa s vodou robí taká manipulácia. Ide o to, že tým, že telo už je v úvodzovkách teda povedané vysekané, to znamená bez tuku, tak potom sa to zvýraznejšie tak, že sa odstráni prebytočná voda z podkožia a to sa odstráni takým spôsobom, že jednoducho sa voda nepije. Čiže deň až 2 pred súťažou postupne uberám vodu, až sa dostanem na to, že deň pred súťažou a súťažný deň nepijem vôbec, si dám kávu, ktorá ešte odvinie. Čiže to je také dosť dramatické pre to telo, ale dá sa to. A to je taký špecifikový rok. Otázka od vás nejaká? Môžete aj vy. Ja by som sa rada opýtala, jak často cvičíte a koľko hodín denne? Není to o tom, že koľko hodín denne, je to o tom, aký je ten tréning intenzívny. Intenzívny tréning by mal trvať zhruba 50 až 60 minút, to znamená do tej hodiny. A normálne cvičím 5 krát do týždňa, pred súťažou každý deň. A to je všetko iba o fyzickém cvičení, alebo aj nejaké spásy, alebo také nejaké veľké? Fyzické cvičenie. Chrbát. Kladka horná, široký úchop. Víš čo to je? Čo? Kladka na široký? Kladka horná, široký úchop. Tu si chytím ten široký držiak. Kde ho máme? Normálne tento chce taký tento. Ne, takýto držiak na kladke. Buď na tomto, alebo na kladke. Máme na kladke? Nemáme, takže skrácime to. Buď je to na tejto kladke, teda na tomto strane bez kladky, alebo to isté na kladke. Jo? Našik ramen. Spravím takýto predklon. A priťahuješ tak. Tak, hlava spredu, toto vyrovnané, priťahuj. Mali by sme z toho cítiť tu, tento sval, to znamená chrbtový. Čiže tieto prvé 2 cviky sú na chrbát. No, končíme niekde tu po hrudníku. Nižšie tu. A vždycky až dole na hrudník, počkať, hore. Nerobí to polovičný pohybu. Vždycky je dôležité nedávať si veľkú váhu, radšej si dať nižšiu váhu na začiatok.
vždycky je dobré dát si nižšiu váhu, aby sme sa to naučili správne robiť. Není to o váhe, je to o technike a je to o tom, aby som maximálne to vytláčal. Proste maximálny pohyb. Jednoduché, na tom není co pokaziť čas. Triceps, francúzsky. Francúzsky tlak, si podáme tú jednoručku a vám to ukážem. Chytím si takto jednoručku za ten jeden kotúč. Už to nedrží. A ja, nemôžeš je pocíliť. To nevidí. Thank you.